takže som to vypla a ideme zase dať druhú časť tohoto vlogisku, ale budú asi viac tých častí. Takže ideme cez kavaletky. Ona moc nemusí kavaletovú prácu, hej. Takže preto sa nepýtajte, prečo je taká, že čup, dívajte. Vidno, že svojho koňa netýram, keď ho držím úplne na takejto vôdzke. Že pol metra. Takže koň má odstup šumný odstup má. No teraz už máš tenabura, takže si kop. Dívajte, jak má tu moci už. Začík, ty nesmeš, lebo nedostaneš. Ja si ťa nebudem. A ne. Koň má už odstup trošku. Takže to je šumné. A dúfam, že sa mi to zase nevypne. Takže koň prešiel cez kavaletky. A my ideme na prochajdu. Nechce sa moc bežať. No úprimne. Ani mne by sa nechcelo. Ale aspoň by sme sa trošku rozhýbali po Ríznovu. Rýchlejším tempom ideme. Odstup dosť. Takže tak. A koň už tam. Mišáčik. Takže tak. Koňure tam dolu ešte nejaké. Takže tak. Ty ma už obehaš, ale pán koňa. Koňure už idú, za nami ďalšie. A my už idú odmrznúť ruky, ty vole, z toho natočenia. Ja budem teraz rada, ak sa otrpáme dole, lebo to extrémne šumíka. Dobre. Si ho asi prepnem, lebo musím si vás takto podržať. Si ho takto prepnem z boku, lebo ja väčšinou jazdím na spodnom kolúšku. A teraz to dám tak, aby som ho mohla keď tak... Ideme. Sa mu to moc neľúbi. Ideme takým pomalým. What the fuck? Ó, Polák! Polo, zles! Takže tak, so sisačkom. Asi ho obídeme, lebo keď držím opel, tak a konia, tak by to nebolo úplne najlepšie, a ešte byť musím držať. Kvôli bezpečnosti musím byť. Tu mám ukazí pupíkov. Nesmieš, Poláčik, ale zase vypadá veľmi cute. Popravde.
Dívejte, dívejte, dívejte. Oho. Opa. No, majú sa čo učiť od Cesiky ešte. Najhoršie, že polom je môj. Ideme s koňom, takto na voľno celkom. Počkaj, to si dať. Nezavadzaj si, keď to musí. It's happy horse in snow. It's happy horsing or snow. On snow. A ja sa teraz onem. Ja už asi budem končiť s vami. A ja sa vám ozvem zase v tretej časti, ktorá bude za chvíľku. Ktorá vidieť zase potom. Takže za chvíľku zase bude tretia časť, takže sa vidíme za chvíľku. Takže čus.